je anjel, ktorý správu oznámil. B. V Betleheme Spasiteľ sa narodil. C. Je cesta, po ktorej máme ísť. D. Dieťaťu v jasličkách sa pokloniť. E. Je Egypt, veľký to kraj. F. Sú figy, čo naplňajú. G. Glory, Gloria sa z neba ozýva. H. Hviezda nad Betlehemom svieti žiariva. I. Immanuel, Boh sa skláňa nad svetom. J. Ježiš, jeho syn, nestal sa človekom. K. Ktorý kráľ by chudobným chcel byť? L. L je láska. Ľudia v láske môžu žiť. M. Mária malé dieťa má. N. Nazaret, tam príbeh začína. O. Očky divočko spinkajú. P. Pastieri dieťatko vítajú. R. Radosť im srdiečko naplní. S. Na sláme slúbený spasiteľ spí. T. Tretma na horách v dolinách. U. Už máme Vianoce na dosah. V. Verme, že Vianoce na snehu bielom. Z. Zlatom sa ligocú, to Božím je dielom. Žem!